Zdravstvujte suky, ja vás vítam u nového videa. Keďže vás veľmi dlho zaujímali moje tetovania a nemala som také normálne video, i keď som už v minulosti natočila, ale potom som ho vlastne dala preč z môjho channelu, lebo sa mi už nejako nepáčilo. Každopádne, teraz som sa rozhodla, že vám odpoviem na niektoré vaše otázky ohľadne mojich tetovaní. Na Instagrame som sa vás pýtala, že čo by ste o nich chceli vedieť, keďže ste mi už pilili uši s mojimi kerkami. Takže toto to máme a idem vám teraz odpovedať na tie spomínané otázky. Ešte by som však chcela povedať na začiatok, že ak sa vám tetovania nepáčia, alebo keď s tými nesúhlasíte, tak neviem, čo vôbec robíte na tomto channeli, lebo nemám ich až tak veľa, ale myslím si, že sú celkom viditeľné. Vôbec nechápem vám, prečo by niekto klikol na také video a potom nadával. Keď sa vám kerky nepáčia, good for you. Mne sa páčia, preto ich mám. Keď ich nechceš mať, tak ich nemaj, ale nenúť svoju nejakú ideológiu alebo svoje vlastné názory na ostatných ľudí, ktorých to nejako nezaujíma. Ďakujem pekne. Takže ideme úplne od začiatku a ešte to som chcela povedať, že vám ešte potom vlastne ukážem všetky moje kerky v záberoch, takže to niekde budú asi na konci, po prípade, keď budem o nejakej kerke hovoriť, tak sa objaví niekde. Úplne prvá otázka, ktorá mi prišla, koľko ich máš? Ako pozerám, tak veľmi veľa z vás sa spýtalo túto otázku, ktorá absolútne nedáva žiadny zmysel, lebo vieš, niektoré tetovania sú ako celky. Niektoré tetovania, napríklad už u mňa, ja mám celky. Aká bola tvoja prvá kerka? Moja prvá kerka bol nápis Artpop. Artpop. Prečo Artpop? To sa budete pýtať. Toto nie je až tak veľmi osobné, takže vám na to môžem jednoducho zodpovedať. Artpop kvôli tomu, lebo tak sa volá album mojej najobľúbenejšej speváčky od mojich 11 rokov, Lady Gaga. Dokonca ona tú kerku má na tom istom mieste a ja som chcela svoje tetovanie vlastne venovať jej a chcela som mať niečo s ňou spoločné. Takže toto je dôvod, prečo mám Artpop vytetované a prečo to bola moja prvá kerka. Ďalšia otázka je, kedy som si dala vytetovať. Artpop som si dala vytetovať asi v 16. Už som mala skoro 17 a bola som s mamou. Čo pre teba každé tetovanie znamená? Toto je otázka, ktorá je veľmi taká neslušná, by som až povedala, z toho dôvodu, lebo veľmi veľa tetovaní pre niektorých ľudí môže znamenať niečo veľmi osobné, čo napríklad nevedia ani jeho najbližší. Moje tetovania sú viac menej príbehy. Niektoré veci tam mám z estetického hľadiska, teda aby mi zapadali napríklad do rukáva alebo tak, ale viac menej úplne každé tetovanie má u mňa význam. Neviem, boli by sme tu podľa mňa veľmi dlho, kebyže vám mám teraz povedať význam každého jedného tetovania. Tak každopádne väčšina z nich má význam, povedala by som, že 99%, hlavne tých veľkých. Chcela by si mi tetovaní na obličeji? Nie. Možno pehy by som si dala vytetovať, ale to je asi všetko. Neviem si to ani predstaviť, že by som mala tetovanie na tvári. Možno ja som napríklad v minulosti nechcela mať túto chrbát ruky potetovanej, ani prsty ja mám. A možno nejaký maličký detailík, niečo tuto okolo tejto časti, ale nebude to niečo nejaké obrovské. Ľutuješ nejakú kerku? Musím povedať, že ja ani jednu svoju kerku neľutujem, lebo vtedy som ju chcela a všetky som mala premyslené. Možno by som ich len inak umiestnila, keďže mám už inak vymyslené vlastne celé, ako konceptuálne celé moje telo mám už premyslené, že ako by som chcela na takých 80%. No, možno by som si niektoré inak umiestnila, také menšie, ale čo mám také väčšie, sa mi páči, ako ich mám. Takže hej. Chcela by si ešte ďalšie tetovanie? Áno, chcela by som mať ešte ďalšie tetovanie. A aké to bude, to vám nepoviem, keďže, neviem, ja trpím takou paranojou, že niekto by si to potom dal vytetovať a potom by to bolo veľmi pre mňa nepríjemné, keďže všetky moje tetovania si dávam kvôli niečomu a bolo by mi nepríjemné, keby ma niekto predbehol. Každopádne ich mám zapísané, niektoré mám dokonca načrtnuté, takže hej, nepoviem vám a dozviete sa až keď pridám fotku, alebo keď si všimnete, že mám niečo na tele navyše. Ako kerku.
Máš nejakú kerku s niekým spoločnú? Áno, mám spoločné tetovanie s niektorými ľuďmi. Dokonca takto. Máme skupinové tetovanie, takže to máme Tali, Sheryl, moja priateľka Klárka, Sepčo, Nina a Tomáško. A Evžen nie, lebo Evžen musel ísť domov. A každý tam má pre seba niečo typické. Ja tam mám cigaretu. Ako ťa napadajú tvoje kerky, z akého podnetu vzniknú? Love you too. Ďakujem. Všeobecne, ja ani neviem úprimne. Veci, čo ma inšpirujú, veci, z ktorých mám krásne pocity, veci, ktoré mám prepojené s nejakými obdobiami z môjho života alebo s nejakými ľuďmi. Takže hej, podľa toho. Dala by si kerku mena alebo rok narodenia? Ja osobne to nenávidím. Nemôžem povedať, že to nenávidím, lebo každý si vyberá niečo, čo si chce, čím si teda chce ozdobiť svoje telo. Každopádne to nie je niečo pre mňa, esteticky by to na mne nevyzeralo dobre a nejako sa nespájam s tou myšlienkou, takže nie, na mne určite také niečo neuvidíte. Ktoré bolelo najviac a ktoré najmenej? Fúha, to neviem, ktoré najmenej, lebo asi istá časť ruky, táto vrchná časť ruky ma nebolela až tak, táto dolná taktiež nie. A neboleli ma ani na nohách, bolelo ma na bruchu, to sa pamätám, medzi prsiami ma nebolelo, to viem. Prsty ma boleli a ešte chrbát ruky troška, ale nemám to nejako rozdelené, lebo ja sa nejako na tú bolesť nejako teda nesústreďujem a nejako sa ju snažím teda nevnímať a hlavne hneď na ňu zabudnem, keďže pre mňa nie je dôležitá, ale je dôležitý pre mňa ten výsledok a dôvod, prečo to mám. Takže hej, ktorá má pre teba najväčšiu cenu? To je ako sa spýtať, že ktoré je tvoje obľúbené dieťa. Každá kerka mi pripomína nejaké obdobie môjho života, ako som spomenula, alebo mi pripomína nejakého človeka alebo nejaký zážitok. Takže ja si nemôžem vybrať a všetky sú pre mňa rovnako dôležité, by som takto možno zodpovedala na tú tvoju otázku. Páčia sa mi tvoje tetovania. Ja a môj 5-ročný brat sa už tešíme, ak teda to video bude. Ďakujem vám pekne. Sice to nie je veľmi otázka, ako veľmi veľa z týchto, ale ďakujem. Dovolili ti to rodičia, alebo o tom nevedeli? Moja mama o tom vedela, moja mama dokonca so mnou bola a moja mama každú moju kerku videla, aj som jej hneď posielala. S ostatnými rodinnými príslušníkmi som to nejako teda neriešila, keďže už teraz mám skoro 22 rokov, takže si robím, čo chcem. Aké tvoje tetovanie sa ti najviac páči? Všetky, lebo sú moje, lebo sú na mojom tele. Máš spoločnú s Klárkou? Mám tetovania, ktoré mám venované Klárke. Klárka má tiež pre mňa, to ste sa pýtali, má tiež pre mňa tetovania, čo som ja nakreslila veľmi dávno, veľmi škaredé. a Natálka to iba tak prerobila na kerku, keďže som to kreslila s ceruzkou a nekreslila som to ako na kerku. A má to na nohe. Máme dokonca spoločné, máme pucle spoločné na nohe, lebo my keď sme sa dali dokopy, tak mi vždy hovorila, že sme ako pucle, lebo do seba zapadáme. Takže hej, je to také cheesy, ale ma to nezaujíma, lebo je to naše také spoločné. Ale hej, to je asi zatiaľ všetko. Skúšala si handpoke? Nie, neskúšala som, ani nemám nejako záujme ho skúšať, lebo nie som s tým nejako teda stotožnená a preferujem teda strojček. Moc ma zaujíma, co znamená tá kerka medzi prsiami, lebo niečo podobné som už nieraz videla. Je to vlastne cesta životom, alebo teda cesta života. Takže mne sa to veľmi páčilo a páčila sa mi toho myšlienka a chcela som si tam niečo dať a to sa mi to tam celkom tak páčilo a vedela som sa s tým nejako stotožniť, takže to je dôvod, prečo tú kerku mám. A v strede mám mesiac, keďže mesiac, ja mám úchylku na mesiac. Vlastne ja mám sranda, počkajte, koľko mám? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tetovaní mesiaca. A ešte možno budú nejaké, lebo ja neviem, ja mám potrebu ten mesiac mať úplne všade, takže meaning prvej a najnovšej. Meaning prvej som už povedala, meaning najnovšej je to speváčka, jedna z mojich najobľúbenejších speváčiek, volá sa Stevie Nicks a jej hudba ma inšpiruje
Jej život ma inšpiruje, taktiež to, aká je a aká je jemná, ale zároveň taká drsná. Aký má taký jemný, ale zároveň drsný hlas. Čím si všetkým prešla a stále je vlastne, she stayed true to herself a bojovala za svoje sny. A neviem, jej hudba ma dokáže úplne upokojiť a rozplakať od šťastia, od smutku, od hnevu a upokojiť zároveň. Je to také zaujímavé a veľmi čudné, ale ja tú spevačku teda milujem a som s ňou veľmi prepojená, si myslím. A je to taká, je to úplne nadlho a veľmi ťažko sa to vysvetľuje. Veľmi ťažko, to som na to prišla, že ťažko sa vysvetľuje dôvod tetovania, niekedy názor, alebo teda dôvod tetovania, lebo vy v hlave máte tú myšlienku, že kvôli čomu, ale ťažko sa to tak nejako dáva von z vás. Si už takto spokojná s kerkami? Nie, ja ako som spomínala, chcem byť úplne celá potetovaná. A neviem, ešte ste sa pýtali, že vlastne do akého vibes idem a myslím si, že som na to už zodpovedala, ale moje vibes sú také prírodné, príroda a to, čo cítim vo vnútri a ja mám väčšinou rastlinstvo a zvery a v zveri rátanie aj ľudí na sebe. A takže napríklad podľa mojich tetovaní niektorí ľudia už vedeli, že som vikánka, čo je veľmi zaujímavé. Ale nikdy som nad tým nejako tak nedumala, aby som teda vyžarovala zo seba, že som vikánka. Ale asi to išlo nejako podvedome. A toto by bolo asi všetko ohľadne mojich kerok, keďže by sme tu boli asi navždy. Dúfam, že sa vám video páčilo a kebyže chcete nejaké video, tak mi kľudne napíšte do komentárov, čo by ste odo mne chceli vidieť. Ja vás mám veľmi rada, čo? Ja vás mám veľmi rada a vidíme sa v ďalšom videu. Pa, pa!